Prievidzka samospráva má už dlhšiu dobu zámer zmodernizovať námestie Slobody. V tomto čase je vypísané verejné obstarávanie na dodávateľa projektovej dokumentácie na revitalizáciu časti tohto územia. Ten by mal pozostávať, ten projekt ako taký, potom vlastne z dvoch častí. Jednak sú to teda vodozádržné opatrenia. Tie by sa mali dotýkať samotného námestia Slobody a rovnako aj ulice Gustava Švényho. A druhou časťou by malo byť prestrešenie časti pred pódium, tak aby teda mohli obyvatelia si vychutnávať predstavenia a nemuselo na nich svietiť teda slnko. Projekt bude riešiť aj vymedzenie plochy pre umiestnenie sochy svätého Jána Nepomuckého, ako aj presunutie pamätníka november 1989 a pamätného kameňa. Súčasťou bude i návrh sadových úprav. Čo sa týka projektovej dokumentácie, tak mala by byť urobená takým spôsobom, aby sa mesto mohlo následne uchádzať o finančné zdroje z programu Slovensko, hlavne teda v tej časti vodozádržných opatrení. Termín samotnej realizácie projektu bude závisieť od viacerých faktorov. Samozrejme závisí od toho, ako sa nám podarí projektová dokumentácia vypracovať a či teda vôbec sa nám niekto do tohto verejného obstarávania prihlási. Len spomeniem, že lehota na dodávanie ponúk je 20. máj a následne sa teda bude vyhodnocovať. Samozrejme, boli by sme radi aspoň, aby sa časť zrealizovala v tomto roku.